Slovensko naozaj potrebuje zmenu, pokiaľ ide o vládu. Slovensko potrebuje stabilnú vládu a nie zlepenec. Potrebujeme koalíciu, ktorá bude súčasne orientovaná európsky. Potrebujeme aj vládu, ktorá bude podporovať hospodársky rast. Potrebujeme vládu, vážení priatelia, ktorá bude ochranárska, ktorá bude venovať pozornosť aj ľuďom. Budeme robiť aktívnu regulačnú politiku a budeme chrániť ľudí pred dopadmi krízy. Vždy musíme brať na zreteľ, že každé jedno opatrenie, ktoré je prijímané, sa dotkne peňaženiek ľudí. Prosím vás, dojde toho 10. marca k volebným urnám. Kocky sú hodené, je na vás, ako tie kocky budú nakoniec rozlúštené. Ďakujem veľmi pekne.